Na začiatku nového roka v Prešove už tradične prebiehal medzinárodný hádzanársky turnaj mládeže Hamel for Sport Cup. V troch chlapčenských a troch dievčenských kategóriách sa predstavilo 74 tímov z 9 krajín. Podujatie sa odohralo v Prešove po 13. krát. Toho roku strašne veľa sme mali poľských tímov, ale naozaj špičkových, všetko z najvyššej súťaže, takisto maďarské vynikajúce družstva, čiže samotní Balkánci, keď tu prídu zo Srbska, je to veľká kvalita. Úplný iný štýl tej hádzanej a ja si myslím, že bol veľmi kvalitný turnaj. V nabitej konkurencii boli úspešní aj hádzanári Tatrana Prešov. V kategórii U15 obsadili tretie miesto, v kategórii U17 sa tešili z prvenstva. Vyrovnané finále s ukrajinským tímom RKSC Voždovac vyhrali o 1 gól. Najlepším hráčom tejto kategórie sa stal kapitán zelenobielých Jakub Kravčák. Vyhrali sme, dodržali sme pokyny trénera, že sme si povedali všade, že vieme dobre braniť, zakladať proti útoky, ťahať druhú vlnu a to sme dodržali, vyhrali sme. Niekoľko chlapcov tu hralo tretíkrát v finále, tak sme si ho zaslúžili vyhrať, dvakrát sme ho prehrali a teraz sme ho vyhrali. Šťastie rozhodlo, naozaj, tu už nebolo veľa síl, hrali sme 7. zápas behom 3 dní, je to veľmi náročné a naozaj rozhodlo šťastie, športové šťastie sa priklonilo k nám. Darilo sa aj prešovským hádzanárkam. Klub ŠŠK SLŠ Prešov triumfoval v kategórii do 13 a 17 rokov. V kategórii mladších žiačok si cenu pre najlepšiu hráčku prevzala Karolína Kupcová. Je to pre mňa dosť veľký úspech, aj veľmi sa z toho teším, ale dosť mi k tomu pomohli aj babi, lebo bez nich si som to nedala. Máme super kolektív, takže naozaj aj držali sme spolu aj všetko, čiže veľmi dobre. V zápoleniach 13-ročných hádzanárov sa strelecky najviac darilo Jánovi Kristiánovi Krokovi z Bardiova. Jeho tým obsadil na turnaji tretie miesto. Hralo sa mi veľmi dobre, bola tu perfektná atmosféra. Hrali sme dokopy asi 5 zápasov. Z toho sme asi 2 prehrali. Proti božskému týmu bol najlepší proste. Tam mi išlo spoza 9 strely, samé vinkle proste som dával, darilo sa mi tam dosť. Pre východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.